vôňa pečených klobások, orosené pivo, kolotoče, cukrová vata, hudba a hlavne výborná nálada. To všetko už tradične patrí k biskupickému Juniálesu. Milé dámy, vážení páni, milé detičky, drahí biskupičania a aj nebiskupičania. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na 9. biskupickom Juniálese. Podunajskej Biskupice naša mestská časť už po 9. krát na privítanie leta robí túto akciu, ktorá si myslím, že je veľmi známa aj populárna medzi našimi ľuďmi. Chcem našim deťom, všetkým školám aj predškolským zariadeniam, takisto aj učiteľom sa poďakovať, že sa stalo tradíciou, že v predobednejších hodinách sa tu prezentujú naše deti z predškolských a školských zariadení. Chcem všetkým našim žiakom popriať príjemné letné obdobie a takisto, aby v útorok preberali len tie najlepšie vysvedčenia. Všetkým dospelákom v tomto letnom období prajem veľa oddychu, lásky, pohody, bezstresové obdobie. Užite si dovolenku, keď nie v zahraničí, tak aspoň tu doma. A tento dnešný deň prajem každému príjemnú zábavu. Nikým a ničím ani počasím nerušenú zábavu. Ďakujem za pozornosť, keď sa začína 9. biskupický Juniáles. Súčasťou Juniálesu je za každým aj bohatý kultúrny program. Na pódiu sa od rána do neskorého večera striedali známe aj menej známe kapely. Do obeda sme mali program našich materských a základných škôl a to rozhodne si prišli na svoje hlavne rodičia. Deti sa z programu veľmi tešili, ale rodičia a starí rodičia o to viacej. Program som zostavovala tak, aby všetci, vlastne každá generácia bola spokojná. Na začiatku to bola dýchovka Krížovianka. Samozrejme si prišli na svoje aj mladí, pretože si zatancovali na kapelu Medial Banana. Je to taká kapelka veselých reggae chlapcov, ktorí predviedli taký osobitý štýl. Po nich vystúpila mladá bratislavská kapela King Shaolin, ktorá už je v Bratislave veľmi známa. No a práve teraz bude vystupovať česká folková legenda Nežeš s Katkou Koščovou. A veľmi sa teším, že čoraz každým rokom nám návštevníkov pribúda, napriek tomu, že nevždy nám počasie praje. A to je pre nás veľká odmena a také zadozučinenie, že sme ten program pripravili a akciu zorganizovali vlastne pre všetkých obyvateľov našej mestskej časti. No ja robím komornú muziku, veľmi komornú muziku. Veľakrát hrávam iba s mojím klaviristom Danom Špinerom, takže robíme naozaj koncerty v kluboch pre niekoľko desiatok ľudí alebo v divadlách menších kultúrákoch. Takže keď sa pozriem tak dozadu, tak ja si myslím, že tu je úplne že dosť ľudí na nás. Ja práve, že mám strach z veľkých pódií, musím sa priznať, že mám pocit, že mi tie veľké pódy ani nesvedčia. Aj dokonca, aj teraz, keď som s kapelou Nežeš, a je to taká trošku väčšia zostava, tak je to skôr o tom, že sme radi v jednej kôpke. Nemáme radi, keď je to pódium veľmi veľké, pretože potom na seba nevieme adekvátne reagovať, alebo sa prosto necítime jeden druhého, takže my to máme radšej, keď je to také, že keď sme veľmi blízko pri sebe. Biskupičanov potešil aj večerný program, o ktorý sa postarala známa bratislavská kapela Lojzo či Elan Tribute. Hráme aj na takýchto podujatiach, aj na väčších, ale všetko o tom publiku. Keď je publikum, môže byť aj 10 ľudí, aj dobrá atmosféra, môže byť 5000 ľudí. Tak to je na také porovnateľnej úrovni. Preto to robíme, že máme my radosť z toho, že ľudia majú radosť. A keď preskočí taká tá iskra a vidíme, že tí ľudia sa zabávajú, tešia sa, tak o 50% ten koncert aj pre nás je lepší a nám sa lepšie hrá. Je to fajn. No. Zatiaľ myslím, že tá iskra je a tí ľudia sa dokážu zabaviť na tých našich pesničkách, i keď už niektoré sú staršie, ale je to tak, že tie nové ani moc nechcú. Aj iné kapely s tým majú problém. Je to staré, to známe, to potom ľudia túžia, to by ako chceli, aby sme hrali. Ja neviem si predstaviť, keď sme nezahrali Centrálne trhovisko alebo Anča, takéto. Takže to patrí k tomu.
A ako sa na biskupickom juniálese zabávali samotní návštevníci? No, bývame tu a nechodíme nech často, ale dneska sme prišli. Chceme tu vidieť Loezo a Elan Tribu, na to sa veľmi tešíme. Biskupičan som 10 rokov a som tu asi druhýkrát, ale toto miesto bolo obľúbené miesto môjho psa. Vždy, keď ušiel, chodil sem. Takže chodieval som a veľmi oceňujem to, že teraz je to takto veselo. Mňa to tu baví, ja tu chodím aj na tréningy normálne a takto. So spolužiakmi? Áno, so spolužiakmi aj spoluhráčmi, chodíme sa tu aj bicyklovať všade okolo, je tu sranda. Ja sa teším na ten falošný elán, ten sa teším dosť. Áno, chodím, to je biskupicky, tak tu musíme byť všetci. Ako sa vám žije v Biskupice? Výborne. Ja som tu spokojná, my sme tu od 10 rokov, takže už dlho sme tu, takže ja som spokojná. Je toto aj príležitosť trošku postretať susedov znám? Ich práve pozerám, že kto tu je, aj s rodinou takou vzdialenou, a kto sme tu, popozerám, postretávame sa, vypijeme, popijeme trocha, pojeme a večer ideme domov. Ten program sa vám páči? Výborný, výborný. Aj do obeda deti boli zlaté, čo boli zo školiky, takže tie mamičky tu boli a pozeráte svoje deťurenci, to bolo krásne. To bol krásny zážitok pre tie mamičky. Tak je to taká sranda, no tak tí ľudia si musia troška oddychnúť, predsa je to fajn. Keď sa môžu stretnúť, takto porozprávať sa. Ja som dnes skorý a neviem, čo ma bolí, čo sa večero po mne búri, či ma na to má tlačia šnúry. Ja som dnes skorý a neviem, čo ma bolí, či mi z nosa rastie dlhý dom a či umýkala to. Potvrdila sa tá moja myšlienka pred 9 rokmi, že treba robiť takúto stretávku, celodennú stretávku ľudí. Ja som strašne rada, že tá myšlienka, ktorá sa zrodila, keď som nastúpila do funkcie pred 9 rokmi, sa tak ujala. Si myslím, že keď sa pozriete na okolie, na toto celé okolité tváre tých ľudí, som rada, že každý zabúda na stres, na každodenné starosti, jeden k druhému sú milí, každý tu môže nájsť vlastne svoj program od dychovky až po reggae, všetko, medzi tým rôzne programy pre deti, vystupovali naše detičky z materských škôlok, základných škôl, boli tu rodičia, potom starí rodičia, je tu veľmi veľa ľudí a som strašne rada. Takže pre mňa, že v čom je tá podstata? Podstata je v tom, že zabudnime na starosti, zabavme sa a nech sa začína letná dovolenková sezóna pre každého občana Podunajských Biskupíc. 9. ročník Biskupického juniálesu je za nami a my sa už tešíme o rok na jeho jubilejný 10. ročník.